Takže teraz budeme mať viac času pre otázky a odpovede. And how long do I have? Koľko času môžeme? 6, 10 past 6. Okay. So great. Let me take any questions. Takže kľudne povedzme si nejaké otázky. Do you want to ask the question first that you asked me? Takže ja začnem otázku. I first in Slovak language. Sure. Takže som sa už predtým spýtal Dana, chce na to odpovedať. A vlastne, keď deti spievajú piesne, ktoré viac menej ako keby vyznávajú slova Evanília, alebo ako keby boli veriaci, a potom ešte nie sú znovu uvedené. Vlastne, či je to správny spôsob a ako by to on mal na potom pristupovať. In English? Can you just tell me again, just make sure I got it. So, I want to ask that if children, especially if they are service time, sing songs, and in these songs words are something like confession, and they are not yet reborn. Sure, and of course, we can't see people's hearts. Takže samozrejme nemôžeme vidieť do ľudských srdc. And so even those who have made a profession may not have been tested yet. A môže byť taká varianta, že aj keď niekto vyzná, teda povie vyznanie, samozrejme nie je to ešte preverené, preskúšané. Consider the parable of the 4 soils in Mark 4. A predstavme si tú paralelu o 4 pôdach v Markovi. Sometimes a plant may spring up, but later die. Niekedy teda tá rastlina vyrastie, ale potom vlastne odumrie. But true believers are those who persevere. Ale skutočne veriaci sú tí, ktorí zotrvajú. It is not their persevering that earns their salvation. Samozrejme, toto zotrvanie nie je to, čím si získavame spasenie. But their perseverance gives evidence of their salvation. Ale zotrvanie dáva dôkaz o spasení, o vykúpení. So now let's consider the aspect of a child. A teda teraz poďme sa pozrieť na prípad detí. I teach my children to pray. Učím moje deti modliť sa. Even though I know they are not yet believers.
napriek tomu, že viem, že nie sú ešte znovu zrodené, nie sú veriace. I teach my children to obey me, A učím moje deti, aby ma poslúchali, even though they are dead in their sin. napriek tomu, že viem, že sú mŕtve vo svojom hriechu. The obedience of a spiritually dead person does not earn salvation. Samozrejme, poslušnosť duchovne mŕtvého človeka neprináša spasenie. And the prayer of a spiritually dead person is not heard by God. A samozrejme, takisto modlitba duchovne mŕtvého človeka nie je vypočutá Bohom. But Galatians tells us that the law is a schoolmaster for us. Ale Galatianom nám hovorí, že zákon je pre nás učiteľom. And so through godly discipline, I want to bring them to a point of repentance. Ale cez teda to, ako ich vychovávam a vediem k disciplíne, ich chcem priviesť k skutočnému pokániu. So every week my children have a chance to hear the gospel, Takže moje deti majú šancu každý týždeň počuť evanjelium, both being sung and being preached. a teda rovnako tak v piesniach ako v kázaní. I think the important point is that I need to be truthful with them. Samozrejme dôležitý bod je to, aby som bol ku nim pravdivý. So while my children will sing, although they're unbelievers. So my children will be singing and they're unbelievers. No, čiže moje deti spievajú ako neveriace, But at the same time, I'm teaching them that they must be saved. ale samozrejme na druhej strane stále učím, že musia byť zachránené, spasené. It's also important to think about this aspect, Samozrejme dôležité zvažovať aj tento aspekt, that the primary purpose of our worship service is not evangelism to the lost. Musíme samozrejme zohľadňovať to, že ten hlavný úmysel alebo účel našich spoločného uctievania nie je to, aby sme zachraňovali stratených, But that is one of the purposes. ale je to jeden z tých účelov alebo dôvodov. Psalm 40, verse 3. Žalm 40, verš 3. David tells us that God has put a song in his mouth when he saved him. Dávid hovorí, že Pán mu dal pieseň do jeho úst, keď ho zachránil. And many will see it and will fear. A mnohí to budú vidieť a budú mať bázeň. And they will put their trust in God. A uvalia svoju dôveru na Pána. Let's look at another passage from Psalm 78. A pozrieme sa na ďalšiu časť Žalmu 78. 78. So we are talking here about the teachings of God. A že hovoríme tu o Božom vyučovaní. Verse 3 tells us that our fathers told us these things. Verš 3 nám hovorí, že náš Otec nám hovorí tieto veci. And could you read verse 4? Takže prečítame si verš 4. Nezatajíme toho pred ich synmi, rozprávajúc budúcemu pokoleniu chvály Hospodinové, jeho silu a jeho divy, ktoré činil. I think part of evangelizing our children A verím tomu, že súčasťou evangelizovania našich detí is calling them to participate in the worship service. je to, aby sme ich vťahovali do nášho uctievania. And the important thing is that we always remind them A dôležitá vec, že im stále pripomíname, that they are not heard by God until they are saved. že ich modlitby nie sú vypočuté, až kým nie sú zachránené. We are also told that Jesus received the praises of children. A na druhej strane vieme, že sme vyučovaní, že Pán Ježiš príjma modlitby detí, received. Consider Psalm 8 as well. Zvážme Žalm 8. Because God puts his praises into the mouths of children. Že Boh vložil chvály do úst detí. So even though they may be unsaved, they can still praise God. Tak hoci nie sú spasené, stále môžu uctievať, chváliť Pána. And we desire that over time A našim želaním je, that they will learn and understand the gospel. že sa budú učiť, chápať o evanjelium. And the Holy Spirit will bring them to faith and repentance. A Duch Svätý ich privedie k viere a k pokániu. So, okay. Is it clear? Myslím ale, že vlastne už aj v tom prvom príbehu o tých 4 pôdach, že v podstate aj tam je svojím spôsobom odpoveď, lebo tak ako sa zasieva, ako ten rozsievať seje do všetkých tých pôd, tak si myslím, že to isté platí aj pre sejbu, povedzme, toho uctievania, alebo tých piesní.
I can tell you that parallel of four soils is something the same, that if we are sowing, that we are Že tam nie je zabraňované, aby do niektorej padlo. that there is no hindrance to stop sowing and to grow. Yeah, I'm not sure that I don't understand exactly. In the parable of the sower, there is no restriction to sow just in the To every soil, but to every soil. everywhere. If it would grow up or die, but the sower just sows everywhere. We don't choose which soil we Sure. choose, but to every soil. So tell me precisely the question. What was the question? Chceli to ešte upresniť viacej. It was, I think, To si just parallel. addiction Just to a clarification. Okay, yeah, that's true. That's true. And Romans 9 makes it clear to us Rímanom 9 nám to objasňuje, that it does not depend on him who desires or him who does, že nezávisí na tom, kto túži, ale kto koná. but on God who has mercy. A teda závisí to na Pánovi, ktorý je milosrdný. And we don't know which of our children are elect. A my nevieme teda, ako je to s našimi deťmi. So that's true. Je to tá pravda. Is that clear? It was all good? Je to... Áno, ja si myslím, že to It isté platie, wasn't a question, but Yeah, good. Yeah, I agree. ja myslím, že to isté platie pre neveriaci, keď prídu do zhromaždenia, že mu dáme do ruky spätník. we don't know about unbeliever, and Yeah, if he's here, we can put him soundbook and right, he can sing with us. right. Yeah, that's true. And we also have that basis in 1 Corinthians 14. A preto máme vlastne aj opodstatnenie v 1. Korinťanom vers And 14. yeah, and that's true because some would say that service is only for believers. A teda niekto by mohol povedať, že uctievanie len pre veriacich. I do think this is another important point to talk about. A myslím si, že toto je ďalší dôležitý bod, o ktorom by sme mohli hovoriť. That a worship service is a dialogue between God and His redeemed people. Že teda uctievanie je akýby dialóg medzi zachránenými a Bohom. And we see unbelievers in this as visitors. A v tomto vlastne vnímame neveriacich ako návštevníkov, And they're welcome visitors, ako vítaných návštevníkov, but never participants. ale nie účastníkov. But just as you said, we can't know. Ale ako si povedal, nikdy nemôžeme vedieť. Any questions? Tak teraz by som mal otázku. Any question? Okay. Chcel by som možno sa vrátiť k tej myšlenke, ktorá už asi včera bola trošku I want to načrtnutá. go back to idea from the last evening. Okay. Ak by mohol za seba sa vyjadriť možno k hudbe typu kresťanský rock, kresťanský metal, kresťanský rap. If you can tell your personal view about Christian rock, Christian metal and Christian rap. Okay. If this connection is too... Sure. Can you? So I want to hear more specifically. What do you mean by my view? Like in relation to what? Like my view in relation to what? K čomu by sa to ešte malo viac vzťahovať? Že čo konkrétnejšie? Či Zhromaždenie vôbec, alebo alebo či doma zhromaždenie, počúvanie. alebo deti? Do you mean in church? Tak myslím si, že je to napríklad základná otázka aj pri tej výchove detí. In education of children, for example. Okay. Keď napríklad sú rôzne akcie, rôzne nejaké koncerty For example, kresťanské. camps for children, for youth people. Či Concert. pripúšťa vôbec použitie. Do you, A či to nie je prispôsobovanie sa svetu? do you think that it is not worldly or to conform to culture, to world? Ešte možno napríklad to trošku ako teda vyhrotím, že je nejaký koncert kresťanský, možno aj niekoľkodňový alebo jednodňový, a je to premixované, áno? Yes, some very interesting is, but then there is Christian concert, public concert, and some songs are Bible based, some songs are Christian rock, and this is mixed together. It's difficult to distinguish. Yeah. First, I acknowledge that this is a difficult question. Teda musím uznať, že to je ťažká otázka. So thanks a lot. Ale But it is an important question. Ale je to dôležitá otázka. So I would only say that this is my desire. A chcel som povedať, že mojou túžbou, That in my answer,
že v mojej odpovedi I could be broad where the scripture is broad, môže byť Why? taký širší, ako včera hovoríte, písmo je širšie. and where the scripture is narrow, I want to be narrow. A tam, kde dáva písmo úzky pohľad, tak on chce mať ten úzky pohľad. So I understand your question, Rozumiem tvojej otázke, but as a point of clarification, I would say my opinion is irrelevant. ale teda na vysvetlenie chcem povedať, že môj názor nie je dôležitý. If you ask me personally, I don't like it, Keď ste sa spýtali osobne, tak poviem, že nemám to rád, but none of you care about that. ale to nikoho nemusí zaujímať. But what is God's word? Can God's word give us principles for wise understanding? Ale chcem, aby tu bolo povedané, že Božie slovo nám dáva princíp na to k múdremu porozumeniu. I think the difficult thing here is this. A tá najťažšia vec je táto. Consider a passage like Deuteronomy 29:29. Aha, teda zvážme časť k Deuteronomii 29:29. Some things, secret things, belong to God only. Niektoré skryté veci patria len Pánovi, But some things are revealed to us a niektoré sú nám zjavené, so that we may obey them. aby sme im boli poslušní. And I don't mean to use that verse out of context, but only to say this, A nechcem tento verš vyťahovať z kontextu, ale chcem povedať toto, that God has told us all that we need, že Pán Boh nám povedal všetko, čo potrebujeme, but He has not told us everything. ale nepovedal nám úplne všetko. So when He has not spoken specifically, A keď teda nehovoril špeciálne, we must go with principles. musíme ísť do princípov. So let's look at a principle. Tak sa pozrieme na princípy, na princíp. Fellowship, Light of Darkness, 2 Corinthians 6. Yeah. Mhm. Yeah. Let's look at 2 Corinthians 6, 2. Korinťanom, 6. kapitola, verse 14. verš 14. Can you read 14 through 18? It's long. This is a long passage, but worthwhile. 14 to 18. 14 to 18. Neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi, lebo čo má spoločného spravedlivosť s nepravosťou, alebo jaké je obecenstvo svetla s temnosťou, a jaký súhlas Krista s Beliálom, alebo jaký má podiel verný s neverným, a jaká je zhoda medzi chrámom Božím a medzi modlami, lebo vy ste chrámom živého Boha, ako povedal Boh, budem bývať v nich a prechádzať sa a budem ich Bohom a oni mi budú ľudom. Preto vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán, a nedotýkajte sa nečistého a ja vás príjmem. A budem vám za otca a vy mi budete za synov a za dcery, hovorí Pán Všemohúci. I'm sure that you're familiar with this passage. Som si istý, že vám toto je veľmi známa časť písma. And I want to make one important clarification. A chcem tu dať jedno dôležité objasnenie. That in this case, the passage is not a specific command A že v tejto časti to nie je špecifický príkaz towards one specific instance, pre jeden špeciálny prípad, but it is a principle. ale je tu princíp. And what is this principle? O čom je ten princíp? That as Christians, we are to live distinct from the world. Že ako kresťania máme žiť oddelení od sveta. So that is a true principle that we should not ignore. A toto je ten pravdivý princíp, ktorý nemôžeme ignorovať. The question is, how do we apply a principle like this to this instance? A teda otázka je, že ako uplatníme tento princíp na tento prípad. Where I want to be careful is to not speak beyond what God has said. A chcem byť opatrný v tom, aby som nehovoril viac, ako chcel Pán Boh povedať. When we encounter that which is truly sinful, A keď teda zvážime, čo je skutočne hriešne, then there's no question that we should separate from it. tak v tom prípade nám je jasné, že sa od toho máme oddeliť. So the question becomes, is the music sinful? A teda prichádza otázka, je hudba hriešna? Alebo teda konkrétny štýl hudobný? That's a hard question. You mean music generally or music style? Is music itself, Hudba sama o sebe. can music itself be sinful? Či môže byť hudba sama o sebe hriešna? If you remove words from it, Ak by sme od nej teda dali bokom slova, and if you remove cultural association from a it, keby sme od nej ešte odňali aj to kultúrne pozadie, v ktorom je vytvorená, alebo s ktorým je spojená, is the music itself sinful? tak to povedzme v úvodzovkách očistená hudba by bola hriešna. But fortunately, we don't need to answer this question.
A našťastie my nepotrebujeme odpovedať na túto otázku, because we cannot remove music from its cultural context. pretože nemôžeme tú hudbu vyňať z toho kultúrneho kontextu. And so here it becomes a wisdom issue. A teda tu prichádza to múdre vyjadrenie, múdry pohľad. We have to test the fruits of what's being done. A tu prichádza to, že vlastne musíme testovať, že aké ovocie skrze to prichádza. To see if they are fruits of the Spirit or fruits of the flesh. A či to je teda ovocím ducha alebo ovocím tela. I do not feel that I'm in a position to evaluate those that you speak of. A nie som úplne v pozícii, aby som vyhodnotil tie prúdy, na ktoré sme sa pýtali hudobné. I would only say this, Ja môžem povedať len toľko, that God ordains the family first že Pán ustanovil najprv rodinu as the first institution he created. ako prvú inštitúciu, ktorú vytvoril. So I am the doorkeeper, I am the gatekeeper of my children's decisions. Takže ja som vlastne akýby ten strážca, ochranca rozhodnutia mojich detí. And he has ordained the church also A potom ustanovil takisto cirkev, to come alongside the parents, ktorá vlastne, to be helpers, to be aby vlastne pomohla rodičom to help in guiding their children. chrániť ich deti. I don't know. Nie, That's a hard question. ťažká otázka. And I don't intend to avoid the question or to, what's the word I Nemám v want to úmysle vyhnúť sa say? Or skip around it. alebo ju nejak tak preskočiť. But I can only look at God's Word and evaluate fruit of what's happening. A teda znova chcem zdôrazniť, že môžem sa jedine pozerať skrze Božie slovo na to ovocie, ktoré prináša. I will say that when I was younger, I went to these things. Môžem povedať, že keď som bol mladší, tak som bol v týchto veciach. And I look back on my own contact with embarrassment. Ale pozerám sa späť na to s takým zahambením. At the same time, in spite of my foolishness, Ale zároveň, napriek tej mojej bláznivosti, God taught me things about Himself through the words. Pán mi hovoril o sebe cez slova, But I would not want my son to do what I did. ale nechcel by som, aby to robil môj syn, čo som robil ja. Do you mean words of these songs? Yeah, through the words of the Cez tie songs. slova v tých piesní, k nemu napriek tomu, že Pán hovoril, tak nechce, aby to jeho deti absolvovali, skúšali. I don't know if that answers your question. Neviem, či som zodpovedal na tú otázku. Ale vlastne, keď si položím tie 4 body, podľa ktorých mám vyberať piesň, o ktorej hovorím, mi predsa dávajú odpoveď na túto otázku. A len to zapokojte do mikrofónu, aby sa tam nahralo, prosím. Majsko-Slovensko. Teda Katka ešte doplňa to, že ak si zoberiem tie 4 body, o ktorých sme hovorili vo vyučovaní, o stievaní, tak odpovedajú na tú otázku. Sister said that if we come back to your 4 point from your teaching, that this answer this question. Which point? The adoration and Information, confession. Yeah. And so you translate this. Here's the reason why I didn't answer the question. Say this. Here's the reason why I didn't answer the question. A toto je vlastne dôvod, prečo som neodpovedal na tú otázku. It's because I stand by these principles as being from God's Word. Pretože stojím za týmito princípmi, pretože ako sú položené na Božom slove. And so when you know a certain cultural situation better than I do, A preto, keď vy vlastne poznáte to kultúrne pozadie, tú situáciu lepšie ako ja, then you must be the Bereans tak vy máte byť tí skúmajúci and examine whether these things are so and test them. a teda skúmajúci tieto veci a testujúci ich. So you take these principles from God's Word Takže zoberieme si tieto princípy z Božieho slova and make these choices for your family. a urobme na základe toho rozhodnutia v našich rodinách. But I don't want to give cultural commands. A ja teda nechcem komentovať ten kultúrny námec, to kultúrne pozadie. I hope that's not unsatisfying. I hope that's not. Doesn't seem like avoiding. A teda dúfam, že to nemyslím, neviete, takže som sa to musel vyhnúť.
Problémom v tomto je, že vlastne aj tieto žánre spomenuté, oni dokonca môžu kľudne citovať aj nejaký biblický žalm. Áno, keď hovoríme o texte. Áno, že In these to je problém. styles, in these songs can be good words from Psalms or from Bible. Ako to hovoril, že to už nechce. Áno, áno. Že slovo bolo Božie, ale štýl už nebude chcieť. Isté, áno, lebo The style, you don't want style, but words may be useful, but it's not pattern or principle. Well, what I will say for myself Keď som teda hovoril o sebe, is that this has ceased to be an issue for me long ago. pre mňa to bola otázka už v minulosti. And the reason why is because I have one job. Pretože mal som jednu prácu. And my job is to shape the worship music for a whole congregation. A teda mám tú prácu, že momentálne mám varovať to uctievanie v mojom zhromaždení. And so in my own listening, I'm very disciplined. A aj z tohto dôvodu už teraz momentálne som veľmi disciplinovaný a opatrný pri tom, čo počúvam. I would say this with Paul. Hovorím to ako Pavol. All music is lawful for me, but not all music is wise. Všetká hudba je mi dovolená, ale nie všetká je rozumná, prospešná. But Paul also says not everyone has this level of discernment. Paul also says not everyone has this amount of understanding. A teda hovorí, že Pavol hovorí, že nie každý má túto mieru porozumenia. And so I place very little faith in my child's amount of wisdom. A teda naozaj neočakávam od svojich detí, že budú mať túto múdrosť. So I make his decisions for him. Takže práve preto musím ja urobiť tie rozhodnutia za nich. But I tell him this. Ale hovorím toto. I want him to grow to know and fear God. Chcem, aby vyrastali tak, že budú poznať a mať bázeň poznať Pána, mať pred ním bázeň. Because this is the whole duty of man, to fear God. Pretože to je ustanovené, aby človek mal bázeň pred Bohom. And there will come a time soon where he must decide for himself with wisdom. A potom príde čas, keď sa bude musieť rozhodnúť sám vo svojej múdrosti. And I want to make how do I even say this in English? Okay. I want to prepare him to think wisely about life. Chcem teda svoje deti pripraviť na to, aby uvažovali, aby rozumne, múdro uvažovali o živote. If you're asking if I would allow my son to go to one of these concerts in America, keby ste sa vás pýtali, že dovolím svojmu synovi ísť na niektorý z týchto koncertov v Amerike, it depends on the concert. Závisí samozrejme na tom koncerte. Sometimes maybe. Niekedy možno. For some types, absolutely not. Ale pre niektoré typy koncertov určite nie. It's the best I can say. To je to najlepšie, čo môžem povedať. Yeah. That's a hard question. No ešte nech sa neteší. Harder are coming. Okay. Že povedz, Robko, že my sa o to preto pýtame, lebo mnoho mladých bratov a sestier, pretože hudba... Bude náhlas, alebo musím po slovensky, aby to snímalo. Ale blízko. Dobre, tak potom môžeš. No dobré. Pýtame sa o to preto, lebo veľa mladých bratov a sestier, každý človek má rád prirodzene hudbu. Veľa hudby počujeme v rádiu, v rozhlase a tak ďalej. We ask because young people like music, and music is everywhere around them, in radio, so in public. A niekedy sa vlastne častejšie sa ľuďom páči niečo, čo sa viacej hrá, počúva, ako možno to, čo je zhromaždení. And people often like more stuff that is common, and other people like it than stuff that is in... A že možno tá otázka je tak smerovaná, že ako hudobník sa to pýtam, že aj ľudí treba učiť hudobnému vkusu a teda podložené na biblickej pravde. Skús to pravde. He asks as a musician that not only believer but general people is important to teach them right style or Yeah. Že
Či s tým súhlasí teda? Do you agree? And a biblical principle. Well, here's another biblical principle to consider. Je tu ešte ďalší biblický princíp na zváženie. Paul says all things are lawful for me. A všetky veci teda sú mi dovolené. And what exactly does that mean? Čo to znamená? It means there is freedom in Christ to not be bound to sinful things. Znamená to, že máme slobodu v Kristovi nebyť pripútaný k hriešným veciam. And Paul also says I should not be brought under the power of anything. Pavol sa povedal tým, že nebude ničím ovládaný, spútaný. I personally would never try to teach someone about musical style. Ja osobne by som sa nikdy nepokúšal niekoho učiť o hudobných štýloch, niekoho vyučovať hudobné štýly. And the reason why is this. A ten dôvod, prečo je ten, is because I can find nothing with which to make it more than just an opinion. Pretože Yeah. v písme nemôžem nájsť nič, o čo by sa môj názor oprel. This doesn't mean that there is no wisdom in the issue. Samozrejme, nedá sa povedať, že nemáme múdrosť v tejto veci, But here is always my focus. ale môj hlavný pohľad, ťažisko je v tom, Here is what I will speak to my son. to je to, čo hovorím môjmu synovi. Oh, my son, pursue a knowledge of Christ. Synu, nasleduj učenie Kristovo. I would tell my son, do not love the world or the things that are in the world. A nemiluj veci, ktoré sú vo svete, alebo ktoré sú svetom. And while you are under my roof, A I will tell you what you may do. pokiaľ si pod mojou strechou, tak ti ja budem hovoriť, čo môžeš robiť. But I will not connect my personal rules to God's holiness. Ale nechcem spájať moje vlastné osobné pravidlá s Božou svetosťou. I will only connect God's rules to God's holiness. A chcem spájať len Božie pravidlá s Božou svetosťou. Personally, where I went to school was very conservative. A keď som bol v škole, bol som veľmi konzervatívny. We were taught that certain kinds of music were displeasing to God. A boli sme vyučovaní, že isté štýly hudby zarmucujú Pána. And I promise that my position has not come as a reaction against that. Ale teda My view, my belief is not because I'm reacting against it. ale teda moje názory nevychádzajú z toho, že reagujem na toto. But instead, I was always so grieved at this. Ale vždy som bol smutný z toho, In an effort to make music have moral attributes. V úsilí, aby hudba mala nejaké morálne vlastnosti, atribúty. So often my teachers spoke where God had been silent. Často moji učitelia práve hovorili vo veci, kde Pán mlčal. I will say this, when I and all my friends graduated, A teda ja a moji priatelia, keď promovali, keď končili, 15 years later, pred 15 rokmi, the desires of our heart have shaped the path of our lives. Túžby nášho srdca tvarovali našu cestu, naše smerovanie, ktorou pôjdeme. Those who have been of God have lived lives desiring holiness. Tí, ktorí patrili Pánovi, tak túžili po živote svetosti, posvetení. And those that have not desired God through Christ have not. A tí, ktorí nemali túžbu, Božiu túžbu, tak tí samozrejme nie. Or consider what Paul also says. A zvážme teda, čo ešte Pavol hovorí. Add to your faith virtue. Pridaj k svojej viere aj cnosť. We don't begin with virtue, but with faith. A my teda nerobíme to opačne. Nezačíname, aby sme pridávali k svojej cnosti svoju vieru. I call people to faith in Christ. A ja volám ľudí, aby verili v Krista. I call people to give up their rights, just like Jesus did. A volám ľudí k tomu, aby sa vzdávali svojich práv, tak ako robil Pán Ježiš. And I encourage them to pray for wisdom. A pozbudzujem ich, aby sa modlili o múdrosť. And James 1 tells us we will receive it. A Jakub nám hovorí, že ju môžeme prijať. And this is a wisdom that gives discernment. A táto múdrosť nám dáva rozlišovanie. Okay. Hard questions. More questions?
problém môj, ale niekedy v zhromaždeniach sú, alebo prichádzajú aj také strety, alebo dokonca až také rozdelenia. Možno teraz opustíme nejaké štýly, ale dokonca hudobné nástroje, alebo ako hlasno majú byť, alebo... This is not his personal problem, but sometimes in church, in assembly, there can be split or division according, for example, instruments, and not only styles, but instruments and so on. Možno vychádzajú z písma, áno, že boli tam bubny, boli tam citary, boli tam harfy, bolo to hlasité, lebo toho bolo veľa. Some people can see in scripture drums, harps, and loud music, and a lot of music. Áno, tancovali napríklad. No a týmto vlastne ako ospravedlňujú, áno, písmom ospravedlňujú to svoje konanie, prečo tak konajú. And by this apologize why they want to have it in church. Čo vidím problém je, že teda zvyčajne to vychádza od mladých, ktorí svojím spôsobom nie sú ešte ani možno tak upevnení v písme. Usually this impulse are from youth, from young people. But they are not so strong based in Bible. Ale môžu byť práve inšpirovaní tým, koho počúvajú, áno, že sú to tie hudobné skupiny. But maybe they are inspired by worldly groups. Sure. I would say two things occur to me at the beginning. Takže to podľa mňa dve veci. You told me they're young. Povedali ste, že mladí. And you told me they might not know much of the scriptures. They don't know much. Okay, yes. A teda povedali sme, že oni nevedia veľa z písma. The young are given some specific commands. A pre mladých sú špecifické príkazy. And that's to be self-controlled and to learn from those who are older. A teda, aby sa dokázali seba ovládať a aby boli vedení staršími. And the older are to teach the younger. A starší majú učiť mladších. And this is part of the reason why it's not good for a young man to be an elder. A samozrejme aj toto môže byť jeden z dôvodov, prečo nie je dobré, aby príliš mladý človek bol starším. So I myself am not an elder yet in my church. Ja sám nie som ešte starším vo svojom zhromaždení, vo svojom zbore. Because those who are elders are waiting to examine my life. Pretože tí, čo sú starší, tak samozrejme budú ešte skúmať môj život. So that is perhaps a side issue. A môže to byť taký ako zbočný pohľad. But it is true that those who are young should not be the ones who make decisions. A teda nemalo by to byť tak, že mladí ovplyvňujú tie rozhodnutia. I want to speak to a moment to the matter of instruments. A teda chcem ešte hovoriť o tých nástrojoch. There can sometimes be an attitude in the way that they ask. Sometimes the way that they try to do things, they can have an attitude about it. They can have what's that? They can have bad attitude. Is that what you're saying? Yeah, so sometimes when people want to make a change, there is a heart underneath that desire that is not right. Čiže niekedy chcú zmenu, tak niekde pod povrchom je niečo iné, something else. Yes. Že teda možno sa za tým skrýva nie, že chcú vyriešiť niečo iné tou zmenou, že niečo iné môže vadiť a zakrývajú to vlastne týmto, že chcú proste nejakú takúto výraznú zmenu urobiť. So in the matter of instruments, I am not coming with an agenda. Maybe that's a good word I should use. I don't have an agenda. Čiže pre neho tie nástroje nie sú niečím takým, ako keby tou dôležitou agendou, ktorú treba riešiť. But rather what we're all asking, what does God's word teach us? A zase sa musíme vrátiť tomu, že čo nás učí Božie slovo. How much longer do I have? This time. Okay. Okay, can I have 3 more minutes? If it's important. Okay, yeah. Continue. Okay. Feel free to... Okay. All right, so you have 2 ways of thinking about choices. Takže môžeme dvomi spôsobmi uvažovať o výberoch. You have the normative principle, A máme teda normatívny princíp and you have the regulative principle. alebo regulatívny princíp. The normative principle says this: Normatívny princíp hovorí to, there is no prohibition in Scripture. ak niečo nie je v písme zakázané, Scripture doesn't seem to say that this is wrong. a písmo, nezdá sa, že by písmo niečo hovorilo o tom, že je to zlé, So we may consider doing it. môžeme teda zvážiť, že by sme to mohli robiť. And that's in corporate worship. A samozrejme, toto môžeme stiahovať aj na spoločnom uctievanie. And then there's a regulative principle, A regulatívny princíp, which says we will only do what Scripture commands we do in our ktorý worship. hovorí o tom, že môžeme robiť v našom spoločnom uctievaní len to, o čom hovorí písmo. I
I reject the regulative principle Ja osobne odmietam regulatívny princíp, because I don't believe that it's required, pretože si myslím, že nie je vyžadovaný, but rather I would go with the normative principle. ale radšej idem podľa normatívneho princípu. What do we understand the emphasis of the New Testament to be? A keď rozumieme tomu, že kde je dôraz Nového zákona, Musically, the emphasis of the New Testament is people singing. a dôraz v Novom zákone, čo sa týka hudby, je to, aby ľudia spievali. So I believe that should be our emphasis in our music. A teda verím tomu, že toto má byť aj náš dôraz, čo sa týka hudby. The application is instruments should never overpower the singing. A teda dôležitý princíp alebo aplikácia je tá, že nástroje by nikdy nemali prevládnuť nad spievaním. So I say this humbly. A hovorím to pokorne. In the Old Testament, people did worship with instruments. Ale v starom zákone ľudia používali pri uctievaní nástroje. These instruments included drums, cymbals, and many other things. A teda tieto nástroje zahrňovali bubny, cymbály a ostatné veci. We must believe that God has not changed. Veríme tomu, že Boh sa nemení. Even though culture changes, God does not. Aj keď sa kultúry menia, Boh sa nemení. So it may not be culturally wise, but God does not reject. Teda aj keď niečo v tej kultúre nemusí byť momentálne múdre, Boh to neodmieta. So I take here the normative principle A preto ja veriem ten normatívny princíp, that drums may be acceptable for worship že napríklad bubny môžu byť akceptované pre uctievaní from the perspective of God, z pohľadu Božieho, perhaps not from culture. ale napríklad z kultúrneho pohľadu nemusia byť akceptované. You must decide among yourselves if it's acceptable in your culture. A vy sa musíte sami rozhodnúť, či je to akceptované vo vašej kultúre. But here I say the words of Paul again. Ale tu znova počujem Pavlové slova. I can have no prohibition on this. Ja nemám v tom nič zakázané. In our church, we have drums. Napríklad v našom zhromaždení máme bubny. If you would come to our church, what you would hear is singing. Ale keď prídete na zhromaždenie, to, čo budete počuť, je spev. All is done decently and in order. A všetko je urobené v tej správnej miere a podľa poriadku. If you were to see our service, you would not say that man is glorified. A keď budete na našom uctievaní, budete vnímať, že nie je Boh, že človek nie je vyvyšovaný, But rather that Jesus Christ is given first place. ale to, že Pán Ježiš má prvé miesto. The Word of God is elevated. A že Božie slovo je vyzdvihované. And the biggest sound that you hear A najväčší zvuk, ktorý môžete počuť, is the sound of people singing loudly. je zvuk, ako ľudia nahlas spievajú. So I would say that we are being faithful to Scripture A teda môžem povedať, že sme verní písmu by following the normative principle. aj tým, že nasledujeme normatívny princíp. Okay, thank you. Chceme prestávku, alebo uzavrieme ešte... Ešte asi budú otázky. Ešte budú otázky.